Predstav si, že máš 10 rokov. Alebo 14. Samozrejme si stále ešte na základnej škole a si na ceste domov. Lenže potom, cestou domov, ťa zastaví policajt. Ty v ňom vidíš autoritu, tak sa mu teda zo slušnosti pozdravíš a on sa ťa spýta na doklady, ktoré ty ale nemáš pri sebe. Si predsa na ceste domov, si základoškolák, doklady pravdepodobne ešte ani len nemáš. No a už o pár minút na to sedíš vzadu v dodávke na ceste do jedného z najhorších zariadení, ktoré mohli v Južnej Kórei kedykoľvek existovať. Toto zariadenie sa volá Brothers Home a nie si jediný, kto v tomto zariadení ostal a zažíval niečo, čo by bežný človek nikdy zažiť nemal. Ahojte, moje meno je Annie a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si povieme niečo o tom najhoršom mieste, do ktorého by ste sa v živote nechceli dostať. A o to horšie je, že vedela o ňom aj samotná vláda a tolerovali to. Každopádne všetko po poriadku, povieme si, o čo išlo, povieme si nejaké svedectvá samotných ľudí, ktorí toto zariadenie prežili a aké to malo na nich dopady. Taktiež si priblížime vtedajšiu dobu v Kórei a celkovo sa zameriame aj na samotného riaditeľa. Takže pokiaľ sa vám video bude páčiť, budem veľmi rada, pokiaľ mi zanecháte nejaký odber, like aj komentár, hlavne komentáre, pretože práve tie vedia ľuďom pušnúť v rámci algoritmu toto video ďalej. Taktiež pokiaľ máte kamarátov, ktorí milujú true crime, možno sa nejakým spôsobom aj zaujímajú o Áziu, tak budem veľmi rada, ak to zazdieľate aj im, aby sa k ním dostalo a aby sme si tu spoločne vytvorili takú malú ázijskú true crime komunitu. Nehovorím, budem sa venovať aj iným topikom v rámci celého sveta, ale chcem sa zamerať práve na Áziu. Takže myslím si, že sa môžeme vrhnúť na to. Aby sme pochopili, prečo takéto zariadenie akceptované vládou vôbec vzniklo a prečo dokázalo fungovať niekoľko rokov, musíme pochopiť aj samotnú situáciu v Južnej Kórei. Budeme sa baviť v podstate o 60. a 70. rokoch, kedy Kórea bola v podstate po vojne, dostávala sa z vojny a bola pod autoritárskym velením. Takže nielen, že sa veľmi rýchlo vyšvihla v industrializácii, no bolo samozrejme aj pod vojenským režimom. A keďže Kórea chcela ukázať, aká je super, tak vznikol v podstate taký program, ktorý sa nazýval Social Purification. V podstate v preklade očista spoločnosti. Polícia mala za úlohu len jednu jedinú vec, a to očistiť ulice od nežiaducich ľudí. Takže všetci bezdomovci, siroty, a dokonca, bohužiaľ, aj ľudia, ktorí nevedeli preukázať svoju totožnosť, čiže ľudia, ktorí nemali doklady. Čo je na tom však celé najhoršie je to, že niekedy veľakrát stačilo, aby ste sa policajtovi len nepáčili, keď ste šli po ulici. Na základe tohto programu vznikli tzv. Welfare zariadenia, kde títo ľudia boli v podstate ukladaní, hej, na nejaký, nazvime to pobyt. A jedným z nich bol práve dnes rozoberaný Brothers Home. Čo to vlastne ten Brothers Home bol ako taký? No išlo o sociálne zariadenie, ktoré sa papierovo prezentovalo ako charitatívny projekt. Lenže oficiálne to skôr bolo nejaké centrum pre bezdomovcov, detí a ľudí bez rodiny. V skutočnosti šlo len o nejaký internačný tábor. Toto zariadenie sa nachádzalo v meste Busan, ktoré je v dnešnej dobe druhým najväčším mestom v Južnej Kórei. A toto zariadenie fungovalo od roku 1975 po rok 1987. Počas tohto obdobia, kedy Brothers Home fungoval, sa tu premelelo okolo 38 000 ľudí. Ako dospelých, tak aj detí, no mnohí z nich bohužiaľ poumierali. V jednu dobu, keď si neskôr povieme jedno svedectvo, tak tam bolo okolo 3000 malých detí, ktoré boli nejakým násilným činom zobratí z ulic. A mne to príde proste strašné. Je to hrozné. Nehovoriac o tom, že tie svedectvá, ktoré som videla, čítala, tie skutočné príbehy tých ľudí, čo si tam naozaj zažili, boli nesmierne kruté. Čo som sa tak dočítala, bolo, že oficiálne na papieroch nejakým spôsobom, neviem ako sa to evidovali, tak tam bolo cez 600
mŕtvych ľudí, čo je pre mňa hrozné. Predstavte si, že idete tam, že vás tam násilím zoberú a v podstate tam umriete len za to, že s vami zaobchádzajú fakt hrozne. Lenže kto za tým celým vlastne stál? Kto bol tým riaditeľom, ktorý toto celé viedol? Je to jednoduché. Volal sa Park In-gun. Bol bývalým vojakom a bývalým kresťanským sociálnym pracovníkom. Počas svojho života dostal rôzne ocenenia za sociálnu prácu a teda sa aj prezentoval ako taký sociálny filantrop. Avšak v rámci Brothers Homeu dostal novú prezývku a to bolo, že kráľ Parkovho kráľovstva. Pokiaľ sa človek dostal do takéhoto zariadenia, tak v podstate stratil ľudskosť. Nazvime to tak. Pretože ako náhle niekto prekročil bránu tohto zariadenia, tak už nepatril sebe, patril Parkovi. Respektíve patril In-gunovi, aby sme mu hovorili menom, pretože ako možno niektorí viete, možno niektorí nie, v Kórei je najprv priezvisko a potom meno. Takže In-gun sa volal jeho akože krstné meno. V tomto svojom, nazvime to kráľovstve, pre nás je to len proste nechutné zariadenie. Mal dokonca celú svoju rodinu. Mali pre seba zvlášť pavilón, kde všetci žili, jeho žena, jeho deti. Dokonca jeho blízka rodina a rodina jeho manželky, čiže oni všetci o tom vedeli, čo sa tam deje. A nikto mu nejakým spôsobom nepovedal, že to, čo sa tam deje, nie je úplne na Božom poriadku. Celý tento komplex v podstate vybudoval tak, že bol obohnaný vysokými múrmi, ktoré sa nedalo preliecť a brána sa denne zamykala za každým, čo prišiel niekto nový. Nebolo možné odtiaľ nejakým spôsobom uísť, pokiaľ ste sa rozhodli proste len utekať, hej, alebo sa to snažili preliesť. To bolo proste nemožné. Ale našli sa ľudia, ktorým sa podarilo uísť, ale nebolo to priamo, keď trávili ten čas v tom zariadení. Ako som už spomínala, tak vlastne členovia jeho rodiny tam žili s ním. No lenže nebolo to len taký, že tam spolu žili. Oni mali aj vedúce pozície. Čiže oni v tom šli s ním. V podstate, keď si to tak vezmeme, tak celý tento projekt, nazvime to tak proste, fungoval skôr ako nejaký rodinný biznis, než nejaké oficiálne sociálne zariadenie a taktiež zarábal neskutočne veľa peňazí. A nebolo to len čisto zárobkami, tým, že vlastne tí zamestnanci, to neboli ani zamestnanci, to boli proste väzni, tam pracovali. Nebolo to len tým, ale bolo to aj tým, že štát toto zariadenie dotoval. Na začiatku videa som vám povedala taký menší príbeh, no ten príbeh sa opiera o skutočné svedectvo malého chlapca. Ide o muža, ktorý sa volá Choi Sung-bu a ten podal svedectvo o tom, ako sa do tohto zariadenia dostal. Ako som hovorila, išiel zo školy. Mal vtedy len 13 rokov. On v podstate išiel cez taký most, keď mal tých 13 rokov, smerom zo školy domov. Lenže na konci toho mosta bola policajná stanica, kde bol vonku policaj, ktorý akurát fajčil cigaretu. Ten ho zavolal, oslovil ho, že hej, ty, hej chlapec, a on sa mu teda otočil a pozdravil ho teda slušne, keďže on ho vnímal ako autoritu. Pre neho vtedy polícia bola vysoká autorita. Tento policajt mu povedal, že v poslednej dobe sú v okolí menšie krádeže a že majú nariadené, aby kontrolovali tašky okolo idúcim, tak ho teda zavolal dovnútra do tej stanice, kde mu teda tú tašku prehľadal a našiel tam kúsok chlebíka. Takého, v Kórei mávajú také chlebíky, ktoré sú v podstate ako naše buchtičky a oni to majú balené v takých plastových sáčikoch, také kockové. Toto mu našiel a sa ho teda pýtal, že odkiaľ to má, že on to určite ukradol a tak ďalej. No a chlapec sa bránil, že nie, že oni to dostávali v podstate v škole na obed, čo bolo úplne v Kórei normálne. Áno, oni takéto veci tam dostávajú k tým obedom. No lenže policajt mu absolútne neveril. Takže samozrejme vyťahol na ňo obušok
a začal ho mlátiť. Lenže chlapec sa stále bránil, plakal, že proste naozaj to nebol on, že on nič neukradol. No policajt mu to nechcel veriť, takže mu povedal, no tak sa teraz povyzliekaš, musíme ťa proste skontrolovať, či ešte o seba niečo iné nemáš. No lenže samozrejme, ako náhle sa chlapec vyzliekol, tak policajt, fakt hnusak, akože toto kebyže sa dozviem, že mi robia na synovi, tak úplne, že no, takže tento policajt, prosím pekne, zobral zapalovač a vzal chlapcovo prirodzenie a začal mu ho opaľovať tým zapalovačom. On na to, aby sa priznal, že to naozaj ukradol. Polícia v tej dobe v Kórei mala veľmi veľké právomoci. Toto by sa v živote tam neriešilo, že ako si policajt niečo také mohol dovoliť. Lenže teda bohužiaľ chlapec sa nakoniec teda priznal, keďže nechcel trpieť tieto bolesti, tak povedal, že áno, naozaj ukradol som to, aj keď to teda nebola pravda. Tak mu teda povedal, dobre, obleď sa a tu si sadni, toto podpíšeš. No, tak chlapec teda už, myslel si, že už všetko bude OK, že zavolajú jeho rodičom a nejak sa to vysvetlí. No lenže chlapec to podpísal a z ničoho nič prišli dvaja muži v svetlo-modrej teplákovke, ktorí ho násilím zobrali a odviekli ho do bielej dodávky. No a tá si to namierila ešte pár ulic, obišla iné policajné stanice, kde pribudlo ďalších pár chlapcov a dievčat, než ich odviezli do Brothers Home. A tam tento chlapec bohužiaľ bol až takmer 5 rokov. Jeho osud tam, podľa svedectva, bol hrozný. Nie len, že ich hneď v ten istý večer ešte povyzliekali, osprchovali doslova ako väzňov, kontrolovali a ešte v ten večer ho bohužiaľ znásilnili. A nebolo to len v jeden večer. V rámci jednej izby ich tam bolo 12 či koľko. Tuším, že ich bolo 12 v rámci jednej izby, v rámci jednej tej ubikácie, kde boli poschodové postele a boli rozdelení medzi chlapcov a dievčatá. No on teda bol tej svojej, samozrejme na spanie dostali len také provizorné pyžamká, že čo boli len také veľké košele bez spodného prádla. No takže večer takto prišiel jeden z tých jeho, nazvime to vedúcich, a proste vykonal na ňom toto svinstvo. Mne sa to počúvalo, bo toto som reálne počula, toto svedectvo, mne sa to veľmi zle počúvalo, bolo to hrozné a bolo mi ho naozaj veľmi ľúto, pretože hovoril nám, že to nebolo len raz, že sa to pravidelne opakovalo a že dokonca mu potom dali takú špeciálnu prezývku. Oni v Kórei na to majú taký výraz, ktorý si bohužiaľ teraz ja neviem úplne spomenúť. Presne tým takto označovali vlastne chlapcov, ktorých vlastne tí vedúci zneužívali sexuálne. Ako som už spomínala, tak život v tomto zariadení bol riadený podobne ako vojenský tábor. Čiže všetci väzni boli v podstate rozdelení do jednotiek a čát. Nad nimi boli tzv. Platoon leaders, čo boli ako keby vedúci týchto oddielov. No a tí mali bohužiaľ väčšie právomoci nad tými pod nimi. Asi si viete predstaviť, ako to dopadalo. Bolo tam zneužívanie, sexuálne násilie, ale taktiež aj časté bitky a veľakrát teda bitky typu, že nie len nejaká, modrina alebo tak, ale tam boli reálne dolámané a vyklbené kosti. Čo sa jedla týkalo, tak bolo to žalostné. Jedla veľa nebolo a veľakrát sa im dostávalo aj takých vecí, čo boli už reálne pokazané. Čo som videla jeden dokumentárny seriál ohľadom tohto, tak tam reálne tí svedkovia, respektíve z tých svedectvách bolo povedané, že táto Brothers Home v podstate chodila po lokálnych farmároch a povedali im, že však my vám toto pole očistíme od tých zvyškov, ktoré ste tu otrhali, lebo sa vám to nepáčilo. No a vlastne tie otrhané veci zo zeleniny a tak im potom varili ako v nejakú polievku. Na rôznych trhoch, kde sa predávali morské plody a ryby, tak im často tie pokazané brali, že však my vám to zlikvidujeme, no ale bohužiaľ bolo to jedlo pre tých ľudí, ktorí tam žili. Aby toho ešte nebolo málo, tak v rámci tohto zariadenia bol každý povinný nejakým spôsobom pracovať. A bolo jedno, či máte 10 rokov alebo 70, pokiaľ ste nepracovali, nasledovala bitka.
a veľakrát bitka taká, že ste to nemuseli úplne prežiť. V rámci tohto zariadenia fungovalo skoro až 20 tovární. V rámci týchto tovární sa jednalo o rôznu výrobu topánok, práce na stavbách alebo rôzne textilné dielne, kde sa šilo, rôzne oblečenie a hlavne teda aj rôzna výroba rybárskych prútov. Ako som hovorila, Brothers Home malo peniaze, zarábali. Avšak títo zamestnanci, naši otroci, bohužiaľ nedostávali žiadnu mzdu. Všetko, čo v podstate mali zarobiť, si nechával náš úžasný pán riaditeľ. Vyšetrovanie potom neskôr ukázalo, že vlastne Park In-gun a jeho rodina spreneverili až miliardy vonov, kvôli tomu, že teda nevyplácali, dostávali tieto dotácie od štátu, že oni boli veľmi bohatí, ale tak nejak si to škrečkovali v jednom malom trezore u neho v kancelárii. Ako som už hovorila, boli tu rôzne druhy týrania. Od bytia, sexuálneho obťažovania a násilia až po rôzne mučenia a mučiace techniky. Lenže bola tu ešte jedna možnosť a tu hlavne využívali, pokiaľ ste dlhodobo neposlúchali. A pokiaľ ste sa tomu samotnému režimu rozhodli vzdorovať. A to je podávanie rôznych liečiv bez nejakého lekárskeho predpisu. Najviac populárny, nazvime to, bol pre nich chlorpromazín. Títo väzni často hovorili o takých červených tabletkách, po ktorých sa cítili veľmi, veľmi omámene. A tu vám poviem svedectvo ďalšieho človeka, ktorý ma nejakým spôsobom vzal za srdce. Ide o dvojicu, o brata a sestru. Oni obaja boli vonku so ich otcom, lenže ten bol trošku zaneprázdnený kvôli novej práci a tak počas toho, ako boli vonku, boli v parku, no a bola tam blízko policajná stanica, lenže v tej dobe veľmi neexistovali telefóny, ako ich poznáme dnes, ale museli si ísť ľudia zavolať do telefónnych búdok. Tak povedal policajtovi, že nechávam tu deti, ja si odskočím zatelefonovať kvôli práci, lebo potrebujem niečo dovybaviť a ja sa po nich vrátim. No lenže medzi tým, čo otec telefonoval, tak tento policajt tieto deti poslal do Brothers Home. Podobne ako poslal nášho prvého sveta. Tieto deti bohužiaľ boli rozdelené, keďže išlo o chlapca a dievča. Chlapec mal tuším 13 rokov a dievča 10. Rozdelili ich, lenže toto dievča sa nejakým spôsobom nechcelo vzdať, takže každý deň za jej bratom chodilo, bavili sa, lenže tým vedúcim sa to veľmi nepáčilo a tak ju jeden večer v podstate znásilnili. Lenže ona sa stále nedala. Mala nejaký ten rozum, že áno, musíme utiesť, proste toto nie je správne. Bohužiaľ, pokiaľ rebeloval jeden v čate, tak si to schytávali aj ostatní. Čiže tie dievčatá z tej čaty už toho mali dosť, už nechceli byť zneužívané, chceli, aby to aspoň na chvíľku prestalo, tak prišli za tým bratom, že pokiaľ si svoju sestru nedá dohromady, tak proste jej ublížia oni. Tak on jej teda povedal, že aby za ňou už nechodila, že on vie, že musia uísť, ale že proste bohužiaľ momentálne to nejde. No lenže ona neposlúcha a stále chodila. Dokonca jednému z vedúcich akože vzdorovala, no a ten ju v podstate predávkoval týmto chlorpromazínom a jej sa mentálne nastavenie v hlave zaseklo v 10 rokoch. Potom, čo Brothers Home skončila, oni boli konečne voľní, tak ona ostala istým spôsobom v podstate postihnutá. On sa, ten jej brat o ňu do dneska stará a ona teda s ním žije, lenže, ako hovorím, jej mentálne zdravie zostalo na 10 rokoch a už sa to bohužiaľ nedá zvrátiť. Takže aj toto je jeden z tých následkov, v podstate doživotných, ktoré toto zariadenie má na svedomí. Pokiaľ sa stalo, že sa do tohoto zariadenia dostala tehotná žena alebo našli nejaké veľmi malé deti, ktoré ešte neboli schopné veľmi rozumieť tomu, čo sa tam nejakým spôsobom deje. Hovoríme teraz o fakt malinkých miminkách alebo detí do nejakých 3-4 rokov. Tak je dosť smutné to, že toto zariadenie posielalo tieto deti na medzinárodnú adopciu. Ako sa vlastne prišlo na to, že sa niečo nekalé v podstate deje v rámci Busanu? V 80. rokoch začali po Busane kolovať také isté fámy, že hovorilo sa o rôznych bitkách, o vraždách, o nejakej takej otrockej práci, ktorá z Brothers Home išla.
Hlavne vďaka tomu, že niektorým tým ľuďom sa podarilo počas tých nutených prác, ktoré sa veľakrát vykonávali aj mimo to zariadenie, že ich tam zobrali ako celú čatu, alebo viacero čat. Vedúci na nich mali dávať pozor, no on si nevšimli, že proste niekto utiekol. A takto sa to podarilo utiesť aj jednému hluchému chlapcovi, ktorý došiel domov tak dobitý, že proste vlastná rodina ho pomaly nespoznávala. A on sa nejakým spôsobom začal vyjadrovať, že proste tuto ma zobrali a ja som bol presne v tomto zariadení a odtiaľ som teraz ušiel. Samozrejme, tá rodina to neriešila. Bohužiaľ, a ja nechávam akože prečo, to sa mi úplne zastavil mozog. Jediný, kto to chcel riešiť, bol jeho brat, ktorému ale jeho vlastný otec, ktorý bol v polícii, povedal, že kašli na to, pretože to nemá zmysel. Hej, vám ako policajtovi zoberú decko do zariadenia, o ktorom viete, že je hrozné, lebo sami tam posielate tie deti a tých ľudí a vy nič neurobíte proti tomu. To ma akože, ja keď som toto počula, ja som bola, že what? Fakt, nechápala som. Každopádne, späť k tomu, ako sa celá táto kauza odhalila. Ide o Kim Jong-una. Bol to vtedajší prokurátor v rámci Busanu a stalo sa to v roku 1987. Bol na polovačke s miestnymi kamarátmi, hej, vtedy sa ešte tak hojne poľovalo na rôzne vtáctvo a tak. No a v diaľke zahliadol istú takú budovu a ľudí, ktorí tam pracovali, všetci boli oblečení v svetlomodrých teplákovkách a bol svedkom toho, že jedného z tých pracujúcich typci, ktorí tam len tak postávali a pofajčievali, začali z ničoho nič byť. Tak sa na to tak pozeral, bolo to tak dosť v diaľke a že čo sa tam asi deje. No tak to začalo nejakým spôsobom investigovať, no a odhalil niečo obrovské. Keď začal zbierať nejaké materiály, tak samozrejme musela prebehnúť aj nejaká policajná razia, no a proti nej už nejakým spôsobom samotný Park In-guk nemal nejakú šancu. Nemohol tomu nejakým spôsobom zabrániť, takže polícia vošla do Bratishomu a keď videli proste v akom stave tam tí ľudia žijú, videli tam v podstate tisícky väzňov, tak len krútili nad tým hlavou. Dokonca im veľa tých väzňov povedalo, že ale my tu nie sme dobrovoľne. Že tam sú držaní na silu a nemôžu odísť, že oni tu proste byť nechcú, že oni majú rodiny, ale že boli zobratí z ulice len kvôli tomu, že nemali doklady. Čo mi príde najviac smutné je to, že kvôli tedajšej autoritárskej vláde sa to snažili zamiesť pod koberec. Vtedy vládol Chun Doo-hwan ako autoritársky prezident a ten veľmi chcel, aby Korea vyzerala úžasne. Už len z toho dôvodu, že sa v 86. roku konali azijské hry a v 88. roku olympijské hry. A on práve kvôli tomuto chcel, aby sa celý tento projekt nejakým spôsobom začal. Nehovorím teraz o Bratislave, hovorím o projekte ako Social Purification. On chcel Koreu ukázať v dobrom svetle. Ja chápem po tejto pohnutky, že chcel ukázať svetu, že áno, Korea sa dokázala po vojne nejakým spôsobom zotaviť, aj po tých rôznych krízach, ktoré potom po tej vojne mala, ale bohužiaľ išlo to veľmi zlým smerom a nebolo to až tak kontrolované. Keďže štát ako taký nechcel, aby sa vlastne o Koreji hovorilo ako zlé, nechceli, aby sa to dostalo do sveta celá táto kauza, tak sa snažili samotnú prokuratúru potlačovať. Lenže prokuratúra sa nejakým spôsobom nedala a teda Park In-guna zatkli a samozrejme bol predvedený pred súd. Ale keď si povieme, že aký trest dostal, tak to je, že normálne výsmech všetkým, ktorí si tým prešli. Prosím pekne, tento nechuťák, otrasný, hnusný dostal 2,5 roka vo väzení, pričom on ale z toho väzenia mohol chodiť si do rôznych kúpelov, do rôznych lázní, na pedikúru, bla bla bla, hej, dať sa ho oholiť. Čiže v podstate ako domáce väzenie, ale s tým, že vlastne vy môžete odísť von normálne. Takže on v podstate 2,5 roka na papieri, v realite to bolo úplne inak. Dodnes samotná Park In-gunová rodina popiera, že by sa niečo také dialo. Jediný člen rodiny, ktorý bol ochotný nejakým spôsobom rozprávať na kameru a ktorý sa nejakým spôsobom ospravedlnil za činy, bol vlastne jeho najmladší syn. A ten sa akože ospravedlnil, len teda to ospravedlnenie ako také neznelo úplne dobré, pretože on to celé stále sa snažil hodiť na to, že ale štát to po mojom otcovi chcel, ale štát proti tomu nezakročil. Proste
Snažil sa toho otca nejakým spôsobom vyviniť, že vlastne jeho otec až tak za to nemohol, hej, čo sa tam dialo, že on bol len ten riaditeľ, lenže samozrejme aj jeho vlastný otec tie deti znásilňoval, lebo bolo veľa svedectiev, kedy hovorili, že samotný riaditeľ za nimi prišiel a ukázal si, že ty ideš so mnou, hej. Takže to ospravedlnenie tí preživší absolútne neprijali a stále chcú nejakú tú spravedlnosť, pretože zvyšok tej rodiny sa tvári, že sa proste nič nedialo, že ich otec bol perfektný, úžasný, neviem aký, proste podľa mňa to bol len neskutočný idiot a tak nechutný človek, že ja nechápem proste, jak môžu nejaké takéto prasatá proste žiť. Desiatky rokov sa o tejto organizácii vôbec v podstate nehovorilo. Išlo to tak nejak do zabudnutia, avšak v roku 2022 sa to nejak znova vytiahlo a v podstate komisia pre pravdu uznala, že vlastne Brothers Home ako taký bol formou určitého takého štátneho násilia, pričom potvrdili, že vlastne samotný štát pomáhal tomuto zariadeniu fungovať. Na základe aj tých dotácií, ktoré im posielali. Uznali aj to, že samotná polícia sa podierala na únosoch týchto ľudí a prevažne teda hlavne detí. Čo je najviac smutné je to, že bohužiaľ tieto obete, ktoré odtiaľ odišli, majú svoje traumy, majú doživotné traumy, ale bohužiaľ v živote neboli nejakým spôsobom odškodnení. Aj po tom, čo komisia pre pravdu uznala, že áno, štát je hlavne na vine a hlavne na vine je aj teda Park In-guk a celé to zariadenie, všetci, ktorí to podporovali, tak v živote nedostali ani len cent nejakého odškodnenia finančného, ani hociakého iného. Takže to mi príde na tom najviac smutné, že vlastne tí ľudia tak kričia, že chcú tú pravdu dostať na vonok a chcú tú spravodlivosť, ale vôbec sa im toho nedostáva a to je na tom úplne to mindfuckové, ktoré ja z toho mám, že v podstate áno, sú organizácie, aj samotný súd a komisie, ktoré to uznávali, že áno, bola chyba aj na strane štátu, ale štát s tým absolútne nič nerobil, lebo sa to stále snažia nejakým spôsobom zahnať pod koberec, aby sa o tom nehovorilo, lebo aj teraz sa Korea snaží byť úplne dokonalou, úžasnou krajinou, pričom absolútne nie je. A všetci to vieme, aspoň tí, čo sme tam reálne nejakým spôsobom boli na nejakú dovolenku. Takže v podstate teraz sme na konci tohto videa. Viem, že to bola veľmi ťažká téma, hlavne čo sa týkalo detí, ale verím, že ste to nejakým spôsobom dobojovali až sem. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a veľmi, veľmi ocením, pokiaľ by ste mi dali za video like, komentár a možno aj nejaké zdieľania medzi vašimi kamarátmi. A už sa budem tešiť na vás pri ďalšom videu. Takže ahojte.